Milovaní bratia a sestry, cirkev je viditeľnou zložkou Božieho kráľovstva tu na zemi. Cirkev založil Pán Ježiš a Pán Ježiš chce, aby sa Božie kráľovstvo šírilo medzi všetkými ľuďmi. Cirkev dostala do daru od Pána Ježiša jeden veľký dar, pomocou ktorého sa má šíriť Božie kráľovstvo, respektíve ľudia sa majú oboznámovať s týmto kráľovstvom, o čo aj v ňom ide. Aspoň podľa ľudských schopností to Božie kráľovstvo takto približovať. A tým darom veľkým je evanjelium. Tento dar, ktorý cirkev prijala od Pána Ježiša, však nemá si nechať cirkev iba pre seba, ale má ho niesť a ohlasovať chudobným tohoto sveta. Chudobným tohoto sveta má ozaj ohlasovať tú radostnú zvesť, ktorú cirkev prijala od Ježiša, ktorý sám ako prvý sa stal ohlasovateľom tohto kráľovstva. To, že cirkev má niesť evanjelium do tohto sveta a má tento svet evanjelizovať, ako hovorí alebo píše Pavol VI, je milosť a vlastné povolanie cirkvi. Je to jej najhlbšia totožnosť. Že keby sme sa chceli spýtať, čo je najvlastnejším povolaním cirkvi, čo je jej totožnosť, jej identita, tak by sme mohli povedať ohlasovanie evanjelia Ježiša Krista. Cirkev je tu kvôli evanjelizovaniu. To je jej prvotná úloha. Cirkev je povolaná ohlasovať, ale v tom evanjeliu, alebo s tým evanjeliom, novú kultúru ľudského života. Ohľadom tejto novej kultúry ľudského života a ohlasovania tohto ľudského života napísal pápež, dnes už svätý pápež Jan Pavol II encykliku Evangelium Vitae, ktorá sa zaoberá hodnotou a neporušiteľnosťou ľudského života. Aj všetky tie naše sväté omše, alebo celé to hnutie, ktoré robia aj títo, ktorých tu už poznáte, tieto mladé rodinky, alebo aj iní, nielen tieto malé rodinky, mladé rodinky, tak celá tá encyklika Evangelium Vitae vlastne je o tejto hodnote a ochrane ľudského života. Toho ľudského života, ktorého darcom je Boh, toho života ľudského, ktorý je z tohoto dôvodu úcty, teda hodný úcty, rešpektu a ochrany od jeho počatia až po prirodzenú smrť. Drahí bratia a sestry, ale čo sa v tom Evanjeliu Vitae zdôrazňuje, a to by som chcel možno dnes počiarknúť, je toto, že tými ohlasovateľmi alebo ochráncami toho ľudského života by mala byť celá cirkev, respektíve my všetci, ktorí patríme do tejto cirkvi, by sme si mali toto
uvedomovať. A nejakým spôsobom, alebo darmi, každý, ako kto z nás dostal ten dar, by mal nejako túto ochranu a hodnotu ľudského života ohlasovať a chrániť. V tom evanjeliu Víte, tam áno sa tak hovorí, že my veriaci stojíme v službách tejto novej kultúry, tohto evanjelia života. Bol to sám Ježiš Kristus, kto nás poslal ohlasovať ho celému svetu až po kraj zeme. Počujte takúto formuláciu. Sme ľudom života a pre život. My veriaci, my, ktorí patríme do cirkvi, sme ľudom života a pre život. A s týmto jedinečným vedomím pred svetom vystupujeme. Preto keď sú rôzne tie iniciatívy za ochranu života od počatia až po prirodzenú smrť a cirkev ich robí veľmi dôležitú úlohu. A nesmieme sa nechať zosmiešniť, ako niektorí napádajú potom aj tých aktivistov, ktorí sa v tom väčšmi angažujú, že čo toto je jediná a najdôležitejšie poslanie cirkvi. No iste to nie je jediné, ale je to veľmi dôležité poslanie, pretože bez života by žiaden život by neexistoval. Sme teda ľudom života a pre život, sme poslaní slúžiť životu. Byť v službe životu však nie je našou chválou, tak píše Svätý Otec, ale povinnosťou, ktorá sa rodí z vedomia, že sme ľud určený Bohu na vlastníctvo, aby zvestoval jeho slávne skutky. Tam hovorí na jednom mieste, cituje tam svätého Pavla, ktorý hovorí, beda by mi bolo, keby som neohlasoval evanjelium. Čiže svätý Pavol to chápe ako povinnosť a tak to máme chápať aj my. Čím sme posilňovaní na tejto ceste ohlasovania hodnoty a neporušiteľnosti ľudského života? Láskou, zákonom lásky. Jej prameňom a vzorom je Boží syn, ktorý sa stal človekom a ktorý sa z lásky vydal až na smrť. A my sme si vedomí, že keď slúžime životu, tak slúžime samotnému Kristovi. Veď on povedal, čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších, to mne ste urobili. Ja som svojho času napísal aj do novín, alebo kde to bolo, nejaký taký článoček, že kto sa zastane práva nenarodených detí? Kto? Keď oni nemôžu ešte ani rozprávať, keď oni same sa ešte nemôžu brániť, kto bude za nich hovoriť? Kto bude ich hovorcom? Tak som takú myšlenku tam nejako napísal, že my musíme byť tými hovorcami, ktoré ochraňujú tie deti alebo tých ľudí, tých Kristov, toho Krista, ktorý ešte nemôže hovoriť a nevie sa brániť. My sme jeho advokátmi takého života, ktorý je v mamičkinom brúšku. Lebo platí ozaj, čokoľvek ste urobili jednému z týchto najmenších, mne ste to urobili. To sa vzťahuje aj na tie počaté, ešte nenarodené životy. Sme poslaní ako ľud, čiže ako celok. Tá ochrana života teda patrí k cirkvi ako k tej jednej veľkej komunite, čiže má takýto komunitárny rozmer, tá ochrana života, ale
to nevylučuje aj osobnú angažovanosť jednotlivca. Lebo my nemôžeme ako čakať, že akoby z vrchu všetko sa bude robiť ako kdesi v nejakom anonymnom spoločenstve a my akoby sa len tak kdesi pripneme. Lebo bohužiaľ my sme aj z komunizmu, teda aspoň keď hovoríme za naše prostredie postkomunistické, naučení, že všetko nám bolo diktované zhora. Viete, a čo nepovedala strana a vláda, čo nám nenadiktovala vláda alebo niekto zhora, to sme my nekonali, lebo sme sa aj báli, že nám klepnú po prstoch. No teraz nám tiež chcú klepnúť po prstoch, ale zatiaľ ešte máme slobodu a máme povinnosť tú slobodu využívať tak, že budeme zdola tiež ako jednotlivci podnikať nejaké iniciatívy na ochranu života a na hlásanie jej hodnoty toho života. Od počatia až po prirodzenú smrť. Čiže áno, máme príkaz byť blížnym tým našim blížnym. To je jak v tom podobenstvo tom Samaritánovi. Pán Ježiš tomu, ktorý sa ho pýtal, čo mám robiť a tak ďalej, mu nakoniec povedal: choď a rob podobne aj ty, ako robil ten, čo preukázal tomu dobitému človeku a ohrozenému na živote. Preukáž mu skutky lásky a budeš mu vtedy blížnym. Každý z nás, drahí bratia a sestry, by mal teda cítiť zodpovednosť za ohlasovanie evanjelia života. Spôsobov je určite veľa. Napríklad aj teraz, keď slávime túto Eucharistiu, alebo liturgické úkony nejaké, aj vtedy už ohlasujeme ten život, už ho istým spôsobom ochraňujeme, už hovoríme o jeho hodnote. Ale tých spôsobov je veľa. Môžeme ho ohlasovať a máme ho ohlasovať v celom svojom živote, teda aj tam, kde sa rozpráva, napríklad aj v domácnosti, v rodinách, kde sa o týchto veciach rozpráva, tak my sa nemôžeme ľahko vážne pridať na stranu nepriateľov života, aj keď to bude náš najbližší človek, alebo na pracoviskách, alebo ja neviem, kam nás Pán posiela, skrátka v celom živote. My musíme mať na mysli túto evangelizáciu života. No ale takisto to môžeme aj slúžiť tomu životu, môžeme rôznymi podpornými iniciatívami a štruktúrami podpornej iniciatívy, však bývajú dneska rôzne petície, že? Nejaké pochody za život bývajú, ale aj štruktúrami sú aj nejaké organizácie alebo nejaké organizované spoločenstva. Možno aj tu vznikne OZ, ako sa to občianske združenie, áno, aj tu v Prešove vznikne občianske združenie, kde jednoducho sa dá akože angažovať aj vo forme nejakej štruktúry. Lebo však aj keď nejaká takáto štruktúra predloží nejakú iniciatívu alebo petíciu vláde, alebo ja neviem komu, no tak to prečo to môže mať veľkú hodnotu a veľký význam. No a jedným takým spôsobom, ktorý ohlasuje a slúži novej kultúre ľudského života, sú aj dobrovoľníci rôzni. Tak o tom ja už nebudem hovoriť. V osobnom svedectve vám práve jedna takáto dobrovoľníčka povie, čo asi robí, alebo čo to možno znamená to dobrovoľníctvo v konkrétnom prevedení. Tak prosme, aby v Božom ľude neustále rástlo povedomie, že každý pokrstený je povolaný a poslaný ohlasovať evanjelium života. Amen.